To si asi musel spievať doslova niekto z tých 6 ľudí, čo ma sledujú. Jebať. Ak sa pýtaš prečo biela, tak len preto, aby policajti vedeli, že nám nemajú strieľať. Stop, cut the footage. Nie, ja som family friendly, len preto, aby kamera lepšie ostrila na mňa. Kamera urobí lepšie. Takéto vtipy tu nerobím, family friendly. No fakt, rodiny s deťmi od 15 rokov. Tak, dohodneme sa. Živiť? Ďakujem. No, konečne začnem s videom, kamarát, drž si proste v hlave myšlienku, čo tým autor myslel, lebo ver mi, toto je guláš. Tomuto videu hovorím dôsledok nekontrolovaného autizmu. Vlastne nediagnostikovaného, nekontrolovaného, nekorigovaného, neliečeného, zanedbaného, nadmerne vyvinutého autizmu. Hej, priprav sa na to. Bude to celkom crazy, nepochopíš to, ja sám tomu ledva chápem, ale je to guláš, čo mám tu v hlave a musíš s tým existovať. Keď nie, tak to vypni. Čo ti k tomu poviem? This is the part of me that you're never gonna ever take away from me. Dúfam, že dostanem niekoľko copyright claimov na toto video v tom momente, máš, že ma idem na šupu na hudobníckú kariéru, kamo. Zajtra dropujem album. Ktoré vláda? Či si mal niečo platiť? Za čo? Čo som vypadá? Čo vypadá? Dala by stále len všetko ti brala, nikdy nič naspäť nikdy nedala, stále jej plať hore dole ťažké lole. Nebudem platiť dane, nevlastním nič, všetko je požičané a to málo čo mám je buď podpísané alebo po cenu na čierno zdanené. Dobre, teraz vážne, toto je len taký môj kratučký epos. Teraz tí vzdialení z vás pochopili určite ten vtip. Pre tých z vás, čo nie, tak skúste si dať dokopy epos a krátky, OK? To sú veľmi kontraproduktívne slova, chápeš? To sú doslova opozita. Nie, že by tento joke ťa potom mal poslať rýhať od smiechu, ale je to pekná, čo za básnicko-umelecký prostorok by to mohol byť. Ironic. Takže to je iba taký kratučký epos o tom, prečo milujem Half-Life. Ale aby si to pochopil, tak poď sem, tu sa poď sem. Nechám sa, hovorím poď sem, tu sa poď sem! No, vidíš, že to ide. Pekne, krásne, v kľude. A pozraj, dovol mi rozpovedať ti jeden príbeh. Príbeh plný heroickej odvahy a cieľavedomej túžby. Túžby chrániť veci tvojmu srdcu blízke pred vecami, ktoré sa na prvý pohľad môžu stať vzdialenejšie, než v skutočnosti sú. Príbeh o tom, ako dokáže správna osoba na nesprávnom mieste. Can make all the difference in the world. So wake up, Mr. Freeman. Wake up and smell the ashes. Každý z nás sa plaví riekou života sám, ale každá rieka sa niekde delí. Každá sa taktiež niekde vlieva, niekde do väčšieho cel, ktorý už sama ovplyvniť nevie. Alebo snáď vie. Dokáže jeden prúd rieky, jeden z mnohých, byť výnimočný. Dokážeme o tom rozhodnúť my sami? Alebo nám je súdené byť bábkou osudu, iba nehybnou šachovou figurkou v hre našich pozorovateľov? Skutočná krása života je v jeho danosti. V danosti toho, že každý jeden z nás, skôr alebo neskôr, dojde pred prekážku, kde musí učiniť voľbu. Voľbu nie je podľa toho, čo je jeho srdcu blížne, alebo čo je pre ňa komfortnejšie, príjemnejšie, menej bolestivé. Ale voľbu toho, čo je správne. Správne v mene vyššieho dobra. Je to moment, kedy sa treba rozhodnúť, pevne stanoviť smer, ktorý nás bude viesť ďalej. Ale nie je to všetko len o tej voľbe. Ide o to zotrvať tam, napriek všetkým prekážkam, prečkať a ísť ďalej hlavou napred. Nezastaviť sa a nepolaviť. Avšak existuje koniec. Je to len nezmyselná honba do neznáma, alebo za tým existuje niečo viac. Alebo je to len ďalšia prekážka. A ak aj je koniec, čo po ňom? Je to reálne skutočný náš koniec? Alebo len mierne prerušenie, aby sme následne pokračovali ďalej za touto neznámou honbou? Nie je to potom len ďalšia voľba? A je vôbec tá voľba skutočná? Nie je to len ilúzia výberu s jasnými možnosťami, kde je ale iba jedna správna odpoveď? A ak potom na konci je to len ilúzia, ako môžeme vedieť, že všetky predošlé voľby ilúziou neboli tiež? Mali sme niekedy reálnu možnosť? Boli sme niekedy viac, než len bábkou na šnúrkach, zatiaľ čo s nami cudzí pozorovateľ manipuloval? Manipuloval nás tak, aby sme konali podľa neho?
ako je to jemu vyhovujúce? Existuje niečo ako slobodná vôľa pre nás? A kto je keď už však ten tajúplný bábkar? Ten, kto nás riadi, smeruje, vidí v nás účel, ale len svoj. Má to nejaký reálny dôvod? Je to nejaké vyššie poslanie? Je to náš životný údel byť naveky v kontrole niekoho iného? Taktiež v mene vyššieho dobra, aby nás to posunulo ďalej, aby my sme boli nástrojom, nie to tvorcom. Celý ten čas to nebola rieka, ktorá si určila smer, bol to breh, ktorý obmývala. Ten breh jej stanovil smer určením vnútorných podmienok do podvedomia, aby plnila úlohy, ktoré sú dané. Ale prečo? A čo teraz? Je poslaním len nehybne ležať a čakať, kedy bábkar pozdvihne naše lánka, aby bábka mohla znova zasvietiť a zažiariť na svete? Nadchádza jej čas, kedy zase stáva len nástrojom niekoho cudzieho, ktorý určuje jej poslanie a jej úlohu a zároveň aj jej výsledok. Lenže bude si niekedy vedomá táto bábka svojej predurčenosti? Alebo toho, že je pod kontrolou, že nič nebolo jej? Alebo je to takto lepšie? Sladká nevedomosť, ktorá ju chráni pred vedomím, že jej činy nie sú jej. Robí z nej niečím výnimočnú alebo významnú. Ale keď to není len bábka, je to skutočne nástroj. Len úbohý nástroj, ako nožnice strihajú papier, ako vrták má vrtať diery, ako pumpa má dofúkovať kolesa, tak takým istým nástrojom je aj ona. A ak je to iba nástroj, nie je naveky pripojená k jednému bábkarovi. A ak ju dokáže ovládať jeden, tak potom aj druhý si ju dokáže kedykoľvek prebrať a ovládať sám pre seba. A ak teda je len nástrojom, boli jej činy naozaj také heroické, také významné, ako si vždy myslela, alebo patrujú niekomu inému? Boli len úbohým výsledkom toho, na čo slúži. Alebo predsa len bábka len určí smer a bábka ďalej vykoná. Ona to uzatvorila, či vo finále bolo to jej rozhodnutie. Ale bolo naozaj plne jej? Dá sa to nazývať môjim rozhodnutím, keď ma tam niekto pošle. Dá sa môjim rozhodnutím nazývať otvorenie dverí, keď mňa niekto poslal k tým dverám, že ich musím otvoriť. Nevedno prečo, ale viem, že som musel a ja som to len vykonal. Je to naozaj nejakým spôsobom moje rozhodnutie? Alebo zase to bola ilúzia výberu. Ja som mal predstavu odporu, ktorá ale neexistovala. Alebo je to naozaj len ilúzia? Čo keď sa dokážem zoprieť tomu, kto doteraz ma viedol? Dokážem vykonať nejaké rozhodnutie plné sám? Dokáže sa vzoprieť samotnému bábkarovi, ktorý doteraz viedol každý jeden jej krok? Je možné, aby niečo tak doteraz neschopné a bezmocné urobilo niečo vlastné? Porazilo toho, čo ju doslova stvoril? A vďaka komu je tým, čím je? Dokáže sa naozaj vzoprieť niečomu, o čom ani nevie, či existuje? A čo keď tá zmena nastane? Vzoprie sa. Čo keď pre ňu to je veľká zmena a v skutočnosti to bol len násilný akt zas niekoho iného? Ráta sa tam jej podiel? Dokázala niečo z toho sama? Alebo to bolo tiež len vnútené podvedomie? Nový breh, ktorý ju nasmeroval druhým smerom. A keď tento bábkar má zámer diametrálne odlišné, aj účel jeho, je to potom tá istá bábka, ktorá vykonáva jeho dielo a dokáže ho vykonávať. Predsa on je to nástroj. Ale on teraz ho používa niečo úplne iné, než pôvodne, aspoň než si myslel, že na čo je určená. Jak je to teraz? Je to v poriadku? Je to schopné? Aj keď môže byť voľnejší k bábke ten bábkar. Ale sú naozaj jeho výbery lepšie než toho druhého? Prichádzame k otázke. Stojí čiastočná voľnosť za obete v mene vyššieho dobra? Obete, ktorým sa predísť dalo. Stačilo, aby bábkar pozdvihol ruky, aby ju zapojil do diania, aby uhral to divadlo a následne z toho niečo vzniklo. Dalo sa tomu predísť a on neurobil to. Zhodnotil jednoduchšie nehať veciam pasívny priebeh, nech si voľne plynú svetom, lebo nie sú dôležité už viac v jeho hre. A to všetko za cenu ostatných rekvizít, len preto, aby bol jeho terajší cieľ splnený. Je naozaj vždy významnejší autor a jeho zámer a čo ty myslel, než samotné dielo, než to, čo ako dielo také dokázalo, spravilo. Naozaj vždy ide len o toho, kto ho spísal, kto mu udal smer. A ak je teda jeho názor toho súčasného bábkara nadradený všetkému, čo doteraz existuje, má vôbec právo určovať, čo je správne, čo je nie? Ak mu to dokáže prevziať iný bábkar, ktorý to vedí úplne inak. Má vôbec právo na to, aby ovplyvnil veci, ktoré boli raz dané a zmenil a zvrátil všetko? Len preto, lebo niekto už viedol cestu určitým smerom, ale jemu nevyhovuje. Má právo ju zmeniť. No dobre, už keď som to písal, tak mi to prešlo jak ty kokos, to čo som vyplodil z hlavy. Nepochopil si to, ja som tiež sám nepochopil, čo to je, hovorím ti, toto je guláš tuto hore, hej, tuto. To je miesto zázrakov. Keby ľudia môžu byť v 8 zázrakoch, či 7 zázrakoch sveta, ja som ten 8. Baj 9 a 10. Všetko som to ja. Ty kokos, bratu. Ten z vás, ktorý toto pochopí, nech napíše do komentu Marcipan. Ten, čo to dokúkal až sem, nech napíše Marcipan s makom. Napíš to tam. Napíš do komentu, či sa ti video ľúbilo. A vidíme sa pri čo ďalšom.